Ahojte, takže rýchla reakcia na naše posledné video, iba takto cez Shorts. Ďakujem veľmi pekne za všetky komenty. Dostali sme rekordný počet príspevkov od vás. Ďakujeme tiež za úroveň tých komentov, boli tam fakt niektoré rady veľmi dobré a užitočné. Tu by som ale dodal, že samozrejme to video alebo ten thumbnail toho videa bol naschvál provokačný. V tom videu nebolo ani raz spomenuté, že teraz ideme skončiť, ale bohužiaľ takto funguje YouTube. Potrebujete niečo, aby ste tých ľudí zaujali a aby na to reagovali. Prišlo mi smiešne, že niektorí ľudia komentujú, že nemáme s tým skončiť, treba pokračovať, ale ako som spomínal, nikto to tam nehovoril a vôbec neplánujeme skončiť, ideme ďalej. Sumár tých vašich komentov určite number one bolo sociálne siete, zamerať sa na to, s tým ja súhlasím, v tom sa dá vždy zlepšiť, je to proste niečo, čo dneska fičí. Boli tiež zaujímavé komenty ohľadom tých producentov, to je niečo, o čom s bratom sa už rozprávali aj v minulosti viackrát. Na druhej strane ja musím povedať, že 20 rokov v hudbe a poznám veľmi veľa hudobníkov, ja som za 20 rokov žiadneho producenta na Slovensku nestretol a keď som sa vás opýtal, že tak poradte nejakého producenta, tak dostal som jeden jediný link, čo je tiež zaujímavé, že buď tí producenti nie sú, alebo ich nepromotujeme dostatočne, že sú tu ľudia, ktorí by vedeli pomôcť tou hudbou. A jeden typ tých komentov, s ktorým ja presne neviem čo robiť, boli tie komenty vaše na našu hudbu. Myslím si, že to je veľmi subjektívna záležitosť a samozrejme tá hudba, ktorá sa páči mne, sa nemusí páčiť niekomu inému, takže túto časť riešite dosť ťažké, čo si z toho odniesť. Ale ešte raz ďakujeme za vaše komenty. Prosím vás, sledujte náš kanál a dajte nám vedieť, že o akých témach by ste chceli vidieť video. Čaute.